Národ má svoju ideu, z ktorej v priebehu času čerpá životnú silu. Myšlienka cyrilometodská a spomienka na Veľkú Moravu sa tiahnu dejinami nášho slovenského národa ako zlatá niť. Táto veľká idea bola spočiatku ako klipčace semienko, ale v priebehu storočí sa stal mohutným košatým stromom. O túto ideu sa naši predkovia opierali najmä vtedy, keď na náš národ doľahli ťažké časy. Na začiatku cesty jedný z najvýznamnejších osobností európskej kultúry bol Solún. Toto mesto leží v dnešnom severnom Grécku, vtedajšej Byzantskej ríši. Tam sa totiž narodili deti, ktoré sa stali misionármi slovanského sveta. V meste Solúne bol jeden bohatý a urodzený muž menom Lev, ktorý bol zbožný a spravodlivý. Mal so svojou ženou Máriou 7 detí, z nich najmladšie 7 bol Konštantín a najstarší Metod. Keď mal Konštantín 7 rokov, sníval sa mu sen. Mama, otec, snil sa mi zvláštny sen. Statek zhromaždil všetky dievčatá z nášho mesta a povedal mi, že si mám jednu z nich vybrať. Ja som si vybral jednu, zo všetkých najkrajšiu. Volala sa Sofia. Synu, ty si vybral múdrosť, pretože Sofia znamená múdrosť. Zachovávaj prikázania svojho otca a pridržiavaj sa naučení svojej matky, lebo prikázanie je svietidlo a naučenie svetlo. Riekni múdrosti, buď mi sestrou a urob si známou rozumnosť. Múdrosť totiž jári viac ako slnko. Ak si ju privedieš, aby si mal za manželku, jej pomôcou sa zbaviť mnohého zla. Ďakujem vám za vaše rady. Vezme si ich k srdcu. Keď to dali, učiť sa kniha, vynikal učení nad všetkými žiakmi, pamäťou a neobyčajnou bystrosťou. Až sa všetci čudovali. Jedného dňa, ako ju zámožný mladík zvykom zabávať za lovo, vyšiel do poľa s priateľmi so svojím jastrabom. Leď, kramles môj, leď, ale sa mi vráť. Jaj, aký vietor sa strhol. Kramlec, kde si? Vráť sa. Chlapec preto prepadol z kľúčenosti a smutku a 2 dni nedochuje. Stal sa tak preto, že Boh nechcel, aby si zvykol na svetské veci. Taký ty je teda tento život, že v ňom na miesto radosti prichádza žiaľ. Odteraz pôjdem inou cestou, ktorá je lepšia ako táto a nebudem marniť svoje dni v zhore tohto života. Metod bol najstarším Konštantínovým bratom. Právnici, ktorí ho od detstva obdivovali pre jeho múdrosť, úctivo o ňom hovorili, až cisár, keď spoznal jeho bystrosť, zveril mu do tržby slovanské kniežatstva. Keď však prišiel vhodný čas, bavil sa správy kniežatstva a odišiel na Olín, kde žijú svätí otcovia. Dodržiaval dôsledne celú nížskú regulu a venoval sa knihám. Keď Konštantín odišiel na štúdia do Carihradu, dnešného Istanbulu,
učiteľom, aby sa učil. Už po 3 mesiacoch zvládol celú gramatiku a pustil sa do ostatných náuk. Naučil sa Homera i geometriu, dialektiku a všetky filozofické náuky a okrem toho ešte rétoriku a aritmetiku, astronómiu a muziku i všetky ostatné grécke vedy. A naučil sa ich lepšie ako ostatní žiaci, pretože sa u ňom spájala bystrosť a usilovnosť. V škole v tom čase študoval tiež budúci cisár Michal III. Priatelia nazývali Konštantína filozofom práve kvôli jeho vášni múdrosti, ktorá sa stala jeho poslaním a cestou. Ešte viac ako účenosť sa prejavoval miernou povahou, rozprával sa iba s tými, s ktorými to bolo najužitočnejšie a vyhýbal sa k tým, ktorí sa odchyľovali z pravej cesty. Aj cisárov tajomník si všimol, aký je. Konštantín, nemal som si nevšimnúť, že tvoje správanie je iné ako u ostatných. Veďže máš moju dôveru a plnú moc nad môjim domovom a právo podľa vlastnej ľubovoli chádzať do cisárovho paláca. Ďakujem za takú veľkú poctu a dôveru. Počuj, mám nevlastnú, ktoré som modrou, krásnu a bohatú, z dobro a vznešeného rodu. Ak budeš chcieť, dám ti ju za manželku. Od cisára dostaneš vysokú hodnosť a kniežatstvo a môžeš očakávať ešte viac, čo skoro sa staneš stratégom. Dar je to isté veľkých režich, ktorých poňom túžia. Lenže pre mňa nesmie nič viac ako je štúdium. Keď sa mi s jeho pomocou podarí získať vedomosti, budem hľadať česť a bohatstvo svojho pradeda. Nož mladý filozof nemiluje tento život. No neprepustím ho, ale dám mu za kňaza a zverím mu úrad. Nech sa stane knihovníkom pri chráme svätej Sofie, aby som si ho udržal aspoň takto. Tak aj urobil. S nimi však pobudol v tejto funkcii iba krátko. Odišiel a ukryl sa tajne v kláštore. Hľadali ho 6 mesiacov, ale 2 ho našli. A do tejto služby ho už nemohli donútiť. Prehovorili ho teda, aby prijal učiteľskú hodnosť a učil žiakov domácich i cudzincov so všetkou pomocou a podporou. A to prijal. Už onedlho sa musel podrobiť prvej väčšej skúške, keď ho cisár ako 24-ročného poslal Arabom, aby obhajoval kresťanskú vieru. S radosťou pre kresťanskú vieru, veď čo vám stačí na tomto svete, ako žiť a umrieť za svätú Trojicu. Konštantín uzrel čudné a odporné veci. Na dverách namarovali diabolské obrazy, ktoré by chceli poslov priblížiť. A či vieš, Konštantín, čo sú to za znaky? Vidím obrazy diablov a myslím, že tu vnútri žijú kresťania. Démoni však nemôžu byť s nimi vnútri a tak sú za týmito dverami. Kde takýchto znamení nie, žijú s nimi vnútri. Takýchto debat viedol ešte veľa a za každým ich vyhral a Arabov zavolal. Napokon, preniknutý zlobou, dali mu vypiť. No milosrdný Boh, ktorý povedal: a ak aj niečo smrtonosné vypijete, neuškodí vám. Ochránil ho a prináhľať si zdravého do jeho vlasti. Po návrate od Arabov chýlil sa na vrchu Olív v meste Bursa svojmu bratovi Metodovi. Tam žil, modlil sa bez prestania k Bohu a on s kmenami sa rozprával.
misia od Kozárov prišli k cisárovi z Posloria s prosbou o pomoc proti Židom a Arabom, ktorí neustále napadali kresťanskú vieru, vábili ich na rôzne dary, ak prejdú na židovskú či moslimskú vieru. Aj teraz pán cisár poslal Konštantína. No tentokrát sa k nemu pripojil jeho brat Metod a povedal: Som pripravený za kresťanskú vieru zomrieť, brat môj, a slúžiť ti verne ako otrok. Ďakujem ti, brat môj. A slovo dodržal. On poslívačov premohol modlitbou a filozov zasa solami. A tak ich zahabili. V krajine Kozárov našli pozostatky pápeža svätého Klementa, ktorý tam žil a aj zomrel okolo roku 100. Pozostatky so všetkou úctou zobrali zo sebou. Svoju misiu splnili. Dalo sa pokrstiť 200 ľudí a zavreli tam nezákonné manželstvá a pohanské zvyky. Ďakujem vám, svätí muži, čo všetko ste dokázali v mojej krajine. Za odmenu vám dám, čo si len budete želať. Ďakujem ti, náčelník, ale najväčšou odmenou by pre nás bolo, keby si nám odovzdal zajatých Grékov. Dobre, teda dávam ich rovno 200. Ďakujem ti za tvoju štedrosť. A patriarcha videli hrdinské úsilie Metoda na Božej ceste, presvedčali ho, že ho vysvetia za arcibiskupa na významnom mieste, kde je taký muž potrebný. Napriek tomu, že nechcel, prinútili ho a ustanovili za opáta v kláštore. Nitrianske kniežatstvo k Moravskému a vytvoril štát Veľká Morava. Po ňom prevzal vládu jeho synovec Rastislav. Lenže Rastislav odmietal posluch pánskeho kráľa, ktorý si neustále robil nároky na Veľkú Moravu. Požiadal teda pápeža Mikuláša I. o učiteľov, ktorí by ovládali slovanský jazyk, vyučovali by domácich kňazov a upevnili by tak pravú kresťanskú vieru na Veľkej Morave. Kresťanská viera na Veľkej Morave bola totiž veľmi slabá, často nepravá a doplňovaná pohanskými zvykmi. Nemal však úspech, pretože pápež ho odmietol. Rastislav teda uplatnil starú poučku: ak nás nepríjmú na západe, obrátime sa na východ, vypravil druhé posolstvo byzantskému cisárovi Michalovi III. S tou istou prosbou. Keď cisár Michal prijal posolstvo, bol si istý, že jediní kandidáti na túto misiu sú solúnskí bratia Konštantín a Metod a poprosil ich, aby sa na túto cestu vydali. Oni pamätali na slova svätého Petra. Volal sa Vojtech, cisára ctite, túto ponuku prijali a začali sa tak pripravovať na dlhú a náročnú misiu. Tak sa posledne. Ďakujeme za pozornosť a teraz tie slúbené otázky. Ako sa volala dievčina, ktorá sa prisnila Konštantínovi? No, a vieš aj, čo to znamená? Výborne, dobre. V akom meste sa narodili Konštantín a Metod? Ako meste? No, to povie, kto sa prvý prihlásil v diskusii? Ty? Tak povedz. Výborne, dobre. Ako sa volali rodičia Konštantína a Metoda? Ako sa volajú rodičia, no? Mamina Mária a otec. Výborne, dobre, dobre. Kde sa našli pozostatky pápeža svätého Klementa? Kde sa našli tie pozostatky?
No? Kozaric. V krajine Kozárov, dobre. V akom meste študoval Konštantín? V akom meste študoval, no? Carihrad. A vieš, ako sa to dneska povie, tomu mestu, ako sa mu povie dneska? Istanbul. Výborne, dobre, pekne. Ako sa volal vták, ktorý uletel k Konštantínovi? No, ako sa volá? Spomeniete si zase dve tie isté ruky, chalani, nič, kukučka, čo? Slova, nespomeniete si? To no, čo to bol? My tu máme pomôcku Kaliu, hej? Kamošku. Ako sa volala? No tak povedz. Kravec. Áno, dobre. Ako sa volal synovec Mojmíra, ktorý po ňom zasadol na trón? Ako sa volal ten synovec? Rostislav. Výborne. Ako vznikla Veľká Morava? Ako vznikla? Ukazovali vám to tu, dievčence, spojením takých dvoch kniežatstiev. Ktoré dve kniežatstva to boli? No, skúste. No, skúste. Moravské a Nitrianské. Výborne, dobre. Všetko? No tak ja mám jednoznačného víťaza tu na, dievčatko, a ešte, ako sa voláš? Zuzanku. Súhlasíte, či? Hej? Dobre, tak tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Vy ste sa prišli na nás pozrieť a vy už asi viete, že sa vymýšľajú na to básničky. Však máme to na Zakameskej stránke a tak tvoríte a sú však veselo. Vy už máme v angličtine. Áno, už máte aj v angličtine, no výborne. Tak potom